A všetci zvolali amen. Čítam z 8. kapitoly Lukáša časť písma pre vás, ktorý počúvate v rádiu a sledujete v televízii. V 35. verši diabli vyšli z muža a ľudia sa vrátili, aby ho videli. Toto som si podčiarkol v Biblii a prečítam vám to ako text. Našli ho sedieť pri Ježišových nohách, oblečeného a pri zmysloch, a báli sa. Démoni sú skutočné bytosti. Ak žijete v New Yorku, viete, že sú reálni. Ak žijete v Dallase, v Texase, viete, že sú reálni. Ak žijete v Camdene, v New Jersey, viete, že sú reálni. Ak žijete v Kalkate, kdekoľvek to je, démoni sú skutočné bytosti. Toto nevymyslela cirkev, ale čítal som vám, ako Ježiš stretol muža posadnutého démonmi. Začnem tým, že démoni kričali a spoznali, kto je Ježiš. Učeníci ešte ani nevedia, kto on je. Ale démoni, padlí anjeli, si Ježiša pamätali z čias pred pádom Lucifera. Toto je Boží syn, druhá osoba Trojice. Prišiel si nás trápiť pred časom, iba prešiel okolo. Vieš, že diabol ťa pozná? Najmä, ak máš Ducha Svätého. Lebo vie, že máš zbraň, čo ho pošle tam, kam patrí. Diabol nemá čo robiť v tvojej hlave či tele. Jediné miesto pre diabla je pod tvojimi nohami. Diabol vie, že existuje miesto utrpenia. Poznám kazateľov, čo neveria v miesto utrpenia. Počujem ich v televízii. Hovorím žene, nech to vypne. Nechcem to počúvať. Peklo je vraj len stav mysle. Nie, je to skutočné miesto utrpenia. Démoni vedia, že sú určení pre to miesto. Volali na Ježiša, nech ich tam neposiela predčasne. Ale tam sa pasie stádo svíň, légia légii, 2000 kusov. Poviem vám, tento muž bol posadnutý 2000 démonmi. Čo mal jeden muž, na to bolo treba 2000 svíň. Zamyslite sa nad tým na chvíľu. To ukazuje obrovskosť ľudského ducha. Vedzte, že diabol vás ako Božie dieťa chce zničiť. V celom Božom slove to vás ešte nerozkričí, ale čoskoro áno. Božie slovo hovorí, kde Ježiša trápil diabol. Ľudí trápil diabol. To znamená, že diabol je vám v petách. Cítili ste, že vás niečo sleduje, otočíte sa a nič, ale on tam je. Je zlodej, čo kradne, zabíja a ničí a on vás trápi. Ďalšou fázou je, že vás dobehne,
vznáša sa nad hlavou a ste utláčaní. Nevypínajte televízor, lebo niektorí z vás sú utláčaní. Stretávam sa s ľuďmi, ktorých utláča diabol. Myslím tým, že je to nad vašou hlavou. Je tu tlak, ktorý na vás dopadá. Zdá sa, že nie je východiska. V noci nemôžete spať. Počujete hlasy. Myslíte, že šaliete, ale utláča vás diabol. Chcem, aby ste vedeli, že aj veriaci sú utláčaní diablom. Útlak nie je posadnutosť. Trápený diablom značí, že je vám v petách. Utláčaný diablom značí, že vás dobehol a je nad vami. Ďalší krok, na ktorý čaká, je vstúpiť a posadnúť vás. Chce vás ovládať, nie stále, ale občas. Ježiš povedal, že ho to niekedy premôže. Vy, čo to sledujete v TV a ste kresťania, ste obmytí krvou. Nie je možné, aby vás posadol diabol. To by vás malo trochu povzbudiť. Pretože toto telo je chrámom Ducha Svätého. Boh žije v tejto nádobe a nezdieľa ju s démonom. Ježiš povedal, silný stráži dom, no silnejší ho premôže. Mnohí bývalí kresťania sú teraz posadnutí diablom. Počúvate ma? Nevypínajte teraz ten televízor. Pretože opustili svoje svedectvo. Odpadli od viery. Sú ďaleko od Boha. Jednou nohou vo svete, druhou v kostole. V nedeľu sa modlia, cez týždeň žijú hriešne. Čudujete sa, prečo vás to trápi. Vedzte, že ste zrušili svoju ochranu. Keď ste naplnení Duchom Svätým, hovorím vám, nestačí len trochu jazyka, mama, mama, ha. To je všetko, čo cirkev má. Ale vedzte, že chce, aby ste boli naplnení Duchom Svätým a ohňom. Povedal, že z vášho vnútra potečú rieky živej vody. Môžete zakričať amen? Boh vám dal moc nad všetkou mocou diabla. Väčší je ten vo mne ako ten vo svete. Boh nechcel, aby ste utekali pred diablom. Boh chcel, aby ste diabla prenasledovali. Jeden z vás zaženie 1000, dvaja z vás zaženú 10 000 na útek. Vďaka pomazaniu a moci Boha, ktorú máte v živote. Dnes nás napadla vonkajšia sila, vesmír, keď vás diabol chce zničiť. Hľadá ľudí, ktorí s ním pôjdu do pekla. Rozhodol som sa, že nebo bude môj domov a zostanem plný Ducha Svätého. Môžete zakričať chvála Pánovi? Aleluja! Povedal som aleluja! Plný Ducha Svätého. O tomto celé je. Nikdy nezabudnem, ako som bol pred rokmi s Allenom. Kázal som popoludní v Pittsburghu v Pensylvánii. Išiel som začať službu a brat Allen pribehol a povedal, brat Šambach, poď so mnou. Priviedli ženu z ústavu pre choromyselných. Povedal, chcem, aby si mi pomohol modliť sa. V tej čiernej limuzíne. Zabalili ju do prikrývok.
Ona si nemôže udržať oblečenie na tele. Povedal som, dobre, choďte tam. Čo skoro tam budem? Povedal som, nechajte ma začať službu. Niekto začal bohoslužbu a viedol spev. Potom som išiel k limuzíne, ale on tam bol. Tak som obišiel na druhú stranu k tej posadnutej žene. Keď ma videla nastúpiť vedľa nej, pozrela na brata Elena. Povedala, ach, potrebuješ pomoc, shame box. Brat Ellen sa spýtal, poznáš túto ženu? Povedal som, potrebujem, aby hovorila. Dodal som, to diabol hovorí cez ňu. Brat Ellen povedal, shame box, diabol ťa pozná. Odvetil som v dobrej spoločnosti. Pavol tiež vyháňal diablov. Potom sa Boží synovia a synovia z Kévu pokúšali vyháňať. A oni povedali, Ježiša poznáme a Pavla poznáme, ale kto ste vy? Nevyháňajte diabla, ak nežijete správne a máte hriech. Preto kazatelia nekážu o posadnutí démonmi, lebo démonické sily sa usídlili v cirkvi. Sedia v laviciach, oblečení v chórovom rúchu. Stoja za kazateľnicou. Počúvate ma? Nemusíte ísť do sveta hľadať homosexuálnych diablov. Sú v cirkvi. Nebudem sa zaoberať svetom. Najprv sa zameriam na cirkev, až potom môžeme pomôcť svetu. Musíme očistiť cirkev. V niektorých kostoloch neviete, či hrá na orgáne muž či žena, démonom posadnutý homosexuál. Viem, že to neradi počúvate. Neradi to vidia v televízii, ale je mi to jedno. Nie som politicky korektný. Boh mi dal moc vyháňať diablov. Ak ste homosexuál, môžem vás oslobodiť a vyslobodiť. Od vášho pastora to možno nepočujete, ale on s vami musí žiť. Ja nie, som evangelista. Prídem, zasiahnem a odídem. Odchádzam odtiaľto, ale raz sa postavím pred Boha. Prišiel som vám povedať pravdu. Viete zakričať amen? Homosexualita nie je len iný životný štýl. Je to démonický duch. Na počiatku Boh stvoril Adama a Evu. Nestvoril Adama a Steva. Boh stvoril muža, Boh stvoril ženu. Počúvate ma? Niektoré z vás žien ste s inou ženou. Ste lesbička. Nehovorte, že vás tak Boh stvoril. Boh vás stvoril ako muža. Boh vás stvoril ako ženu. Diabol prišiel a zmaril Boží plán. A teraz žijete v hriechu. V nedeľu spievate ako Peter, Jakub a Ján. Skrývate to pod rúchom, no Boh to odhaľuje. Čo robíte v súkromí? Boh zverejní všade. Démonické duchy. Trápi vás diabol. Utláča vás diabol. Ste posadnutí. Nepoznáte ma. Ja nemusím poznať vás. Ak vám to sedí, príjmite to. Noste to. Neprišiel som sem ako váš sudca. Prišiel som len kázať evanjelium. Ak sa vás to dotkne, príjmite to. Prišiel som s dvojitou dávkou evanjelia. Aleluja. Vďaka Bohu, že ma oslobodil. Hovorím, že ma oslobodil. Zlomil moje väzenské putá. Som na ceste do slávy. Tu vpredu sedia bývalí narkomani, teraz slobodní. A ničia kráľovstvo diabla. Oslobodzujú zajatcov. Toto Boh určil veriacim.
tieto znamenia ich budú sprevádzať. V mojom mene budete vyháňať diablov. V mojom mene uzdravíte chorých dotykom rúk. Boh má pre teba pripravený zvláštny zázrak. Ak vyznáš hriech, Boh ti odpustí a obnoví tvoju myseľ. Zdvihnite ruky a raz budete chváliť Pána. O Pane, zmiluj sa.